Chcela by som sa spýtať, ako vnímate tie prieskumy predvolebné, ktoré sú a teda to, či majú aj nové strany a ako aj vy, spojené strany, vôbec potenciál medzi tými voličmi? Pani redaktorka, ak môžem povedať, ja chápem, že každý vychádza na Slovensku z toho, že sú prieskumy a každý sa snaží ovplyvniť tých voličov, že prieskumy koho preferujú, koho nepreferujú. Ja by som to prirovnal k tomu, že máme mnoho neviest, to sú voliči. A potom máme ženíchov, ktorí sme my ako jednotlivé politické strany. Chceme ponúknuť. Tá nevesta si má nechať poradiť od niekoho, treba od novinárov alebo od niektorých agentúr, ktorí namerajú niekedy aj nezmysly, prepáčte, že to tak poviem. A týmto sa chcú nechať ovplyvniť, že majú si vybrať toho alebo druhého. Podľa mňa a podľa nás by si mali vybrať toho, ku komu cítia väčšiu sympatiu a väčšiu zodpovednosť za správu tejto krajiny. Ja za tento celý kolektív môžem povedať, že my sme vyskúšaní ľudia. Natália takisto, Jozef takisto, ja, alebo generál, alebo aj Attila Mikolej, to je mladý človek, ktorý podniká, žijeme v tejto spoločnosti, niečo politicky máme aj za sebou. Za nami nenájdete škandály, hulváctvo na ženách ako po Robertovi Ficovi. Po nás nenájdete také kauzy, ako kde je korupcia, klientelizmus. Ako my sme si aj vlastný život niekedy obetovali, alebo súkromne sme obetovali pre boj, aby táto krajina mala lepší charakter. Ako Natália si nasadila svoj vlastný osobný život a má peripetie do dnešného dňa, preto lebo sa dokázala postaviť tomu obľudnému, čo tu Robert Fico vyprodukoval aj s jeho koaličnými partnermi. Jozef Rajtar takisto. Dneska by sme neboli tam, kde sme v čistení procesov na polícii, keby nebol Jozef Rajtar a nepostavil sa tomu Kaliňákovi, a to nebolo jednoduché. Sám za seba musím povedať, že keď som videl, že Most Híd, vtedy moje dieťa de facto ide sa spojiť s Robertom Ficom, tak som musel jednoducho povedať, že toto nie. Takže my sme svojim charakterom a svojim postojom preukázali, aké máme hodnotové rebríčky. U nás človek a volič, alebo tá nevesta môže byť istá, že jeho hlasy neskončia v tábore Roberta Fica a chceli by sme apelovať na voličov. Nech vyberajú rozumom a nie podľa toho, kto má väčšiu šancu sa dostať k Válovu. Ďakujem. Dajme našu krajinu do poriadku od základov. Odborne, slušne a zodpovedne.